Ahojte, ďakujem vám za príležitosť. Na začiatok by som začal základným veršom Jánove Evanjelium 3.16, čo znie o tom, že Boh tak miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. Chcel by som hovoriť o Božej láske, ale teraz ináč. To, čo som osobne ja prežil, tak ako som sa ja dostal od prvého kroku, čo ma pohlo tým smerom, aké otázky som položil Bohu, aké odpovede som dostal a čo je to, čo som porozumel z jednotlivých častí. A predtým, než by som začal, chcel by som niekoľko vecí položiť, nejaký základ, čo som predtým všetkým pochopil. Poprvé, každý je výnimočný a osobitný pre Boha. Boh vidí srdcia nás všetkých, čo nás pohnulo k tomu, aby sme prijali pravdu. Možno, že ty sa nie takto dopracuješ k tomuto porozumeniu a vyhláseniu. Iná vec, čo som teda pochopil, že nemôžem chodiť vo vyhlásení niekoho iného. Niekoľko 10 ročí som toto robil, že som chcel kopírovať vyhlásenia niekoho iného, chodiť vo vyhláseniach niekoho iného, že on to robí takto, tak aj ja to takto budem robiť, keď jemu to funguje, toto hovorí, jemu to funguje, tak to aj ja budem tak robiť. Ale prišiel som na to, že to, čo nie je moje, to nie je moje. Musím získať niečo pre seba samého a musím dostať to vyhlásenie sám, slobodne a bez námahy, aby som vedel v tom chodiť. Čo ma pohlo týmto smerom, keď som prišiel na to, že môj život, základy môjho života nie sú dobré. Hrdosť, sebeckosť, to boli základy môjho života a celý môj život bol na tom postavený a všetko bolo postavené okolo toho. Boli to nestabilné základy. To, čo je nestabilné, to neobstojí. To ma pohlo a začal som hľadať, mal som otázky. Slová sú nositeľmi niečoho, môžu byť nositeľmi ničoho, môžu byť nositeľmi zlého, môžu byť nositeľmi dobrého. Keď Boh ku nám hovorí, stačí jediné jedno slovo a to nás zmení. A ja verím a som si istý, že keď Boh k tebe niečo hovorí, tak to nie je len informácia. On do toho vkladá seba samého, svoje pocity a to, čo si o nás myslí. A čo si myslí o tej veci. Izaiáš 55:19. Jeho slova nepadajú na zem prázdne, ale vykonajú to, na čo ich poslal. Prvá otázka, ktorú som položil, kto som ja? V skutočnosti, kto som? Prijal som Ježiša, som naplnený Duchom Svätým, som nové stvorenie, 2. Korinťanom 5:17, ten, kto je k Ježišovi Kristovi novým stvorením, staré veci pominuli, hľa všetko je nové. Môj duch je úplný, čistý, nie je zaťažený hriechom a je zapečatený Ježišovou krvou. Galatianom 2:20, spolu s Kristom som ukrižovaný a nežijem ja ďalej ja, ale žije vo mne Kristus a ten život, ktorý žijem Ježišovi Kristovi, ktorý ma miluje a obetoval sám seba za mňa. Moje hriechy boli odpustené v ohľadne minulosti, prítomnosti aj budúcnosti. Boh sa na mňa nehnevá, Boh sa so mnou zmieril. 2. Korinťanom 5:18. Ježiš Kristus sa so mnou zmieril. Druhá otázka, ktorú som položil Ježišovi. V poriadku, Otče,
toto je všetko čisté, ale niečo mi chýba, čo toto všetko spojí, čo to všetko zlúči, všetko, čo týmto hýbe. Prosím ťa, ukáž mi to. Čo je to, čo je isté, to, čo sa nikdy nemení. A prišlo slovo od Pána. Niečo, čo zmení. Tá odpoveď, ktorá prišla, bolo jediné slovo. Milujem ťa. Milujem ťa. Tu som pochopil v tomto úseku, že Božia láska, ktorá smeruje ku mne, je trvalá a nikdy sa nemení. Keď som pokazil veci vo svojom živote, nerobím všetko dokonale vo svojom živote, nezávisle od toho, že nerobím všetko dokonale, Boh ma nebude menej milovať. Ako v tomto okamihu, jak ma miluje. A druhé, že robím niečo dobré, tu slúžim, tam slúžim, tu dávam dary, tam dávam milodary, nezávisle od toho. Boh ma nebude viacej milovať, ako ma miluje. Jeho láska je trvalá, nikdy sa nemení. Jeho láska sa nezakladá na mojich výsledkoch, na tom, čo robím. To, čo som ešte pochopil v tomto úseku, že Božia láska, ktorá smeruje ku mne, v tom sa nachádza sám aj Ježiš. Nachádza sa v tom všetko to, čo pre mňa urobil. Tam sa nachádza môj pokoj, moje uzdravenie, náprava môjho života, všetko to, čo v živote potrebujem. A tam som v tom aj ja sám, skrze Ježiša Krista. Ďalšia otázka, ktorú som položil, v poriadku, Otče, chcem túto lásku, chcem ju poznať. Prosím, pomôž mi v tom, ukáž mi to, že ako to viem urobiť. Stačí jediné slovo od Boha a všetko zmení. Všetko zmení nás. To, čo som dostal odpoveď od Boha, len toľko, že buďme priatelia. A v tomto úseku som pochopil, že aký je môj vzťah, osobný vzťah s Bohom, taký bude môj vzťah vo vodorovnom smere aj s inými ľuďmi. A keďže v tomto vzťahu som iba ja, tak je to jednosmerné, tak aj vo vodorovnom smere to bude rovnocenné. Čiže to bude sebeckosť a všetko zamierené na mňa. Pochopiť hĺbku, výšku, šírku Božej lásky dokážem porozumieť iba cez môj osobný vzťah s Bohom. Následovná otázka, ktorú som položil Bohu: v poriadku, Otče, ja chcem byť tvojim priateľom, ale je tu niečo, o čom by sme mali hovoriť. Nie je vo mne túžba. Cítim sa taký chladný. Pomôž mi v tom, aby som z tohoto vyšiel von. V tomto úseku jeden služobník, Daniel Bennett, jeho jediná veta mi pomohla. Ak nemáš v sebe túžbu voči Bohu, povedz mu len toľko: chcem po tebe túžiť, pomôž mi v tom. Na to som reagoval: Otče, tu som, ja chcem po tebe túžiť. Ja chcem sa vidieť, ako to ty vidíš, tak vidieť veci, ako ich ty vidíš, tak vidieť ľudí, ako ich ty vidíš, aby som ich videl v tej láske, ako ich ty miluješ. Chcem tak počuť, ako ty počuješ. Chcem tak rozprávať, ako ty rozprávaš, tak voniať, ako ty voniaš, tak rozprávať, ako ty rozprávaš, tak ako ty chodíš, tak konať, ako ty konáš, tak rozumieť ľuďom, ako im ty rozumieš. Viem, že tam ešte nie som, ale chcem to, aby som to chcel. Chcem to, aby som to chcel. A ešte jednu otázku som položil Bohu: Otče, už mám základ. Čo je prvá tehla, ktorú mám postaviť na tento základ? A zase to bolo jediné slovo. Naše priateľstvo. Naše priateľstvo.
Ja som povedal v poriadku, Otče, ja chcem, aby sme túto tehlu spoločne na to položili, lebo to je pravý vzťah s Bohom, práve priateľstvo.